Já nebudu měsíc. Já nebyl měsíc. Musíme si vybrať nejaké téma, ak teda nechceme zostať pri tejto téme. Muzikálu. Aj keď zase také, že Apollo 13, keby sa zase... Armstrong, keby toto vedel, tak sa na to vysel. Teď o tom mluví. Ok, tak... Malý bobek pro člověka. Velký průser pro lidstvo. Nedělej velký krok. To preto nám nikto neprislal. Tak čo, ale dáme asi inú tému, nie? Nech ten muzikál je trošku iný. Teda skúsme vymysleť nejaké téma do hry muzikál. Upozorňujem ešte teda na jednu vec, fakt je tam tá mluvená časť a je tam tá spievaná časť. To je dobré, keď je nejaký aj samozrejme konflikt v tej téme, aj samozrejme možno nejaká láska alebo niečo podobné. Čiže... tá ženská postava sa ozvala práve. Čiže fakt by tam bolo dobre vymyslieť nejaký možno konflikt medzi dvoma mužmi kvôli jednej žene, ktorý môže tam byť prítomný aj napríklad nejaký démon alebo niečo také. Počkajte, neurobíme si one? Neurobíme si Adam a Eva? Akože biblický príbeh? Že To jsme dělali. Ano? Aha, dobré. To ma teraz len úplne napadlo, že ako... To bylo to, syčím si tak krajinou, jak si vzpomínal. Syčím krajinou. On hrál hada. Počkajte, nejaký iný biblický príbeh, keby sme taký nejaký biblický príbeh, ktorý možno vyťahli, či to je hovadina? Ne, tak můžeme prostě něco, tak aby si tamhle zahrál prostě. Mária Magdalena. Ako? Potopa. No, jasně. Noé. Dobre, kto bude... Noé, musí tam být nějaká samička. Jako žirafa. Tak žirafu máme. No. No dobre, tak Noé, okej. Takže muzikál Noé, ináč to znie celkom jednoduché. Jediný na Noé, ja... Singing in the rain. OK, no postavy si nejako rozdělíte, to sa dozvieme? Já nevím, co tam je okolo těch, kromě těch zvířat, ještě jeho rodina. Bude tam taký ten, ono v tých muzikáloch je taký ten hovorca toho deja. Máme takého niekoho, či nemáme? Můžu být já. Povedzte si, lebo väčšinou je to o tom, ten muzikál je o tom, že niekto predstúpi pred divákom a povie taký ten posúvač deja, čiže jeden z hercov by mohol byť aj posúvač deja. Improvizácia tohto diela geniálneho, muzikálneho. Čiže sa nečudujte, že niekedy sa prestane hrať melodická časť, pretože herci začnú mluviť medzi sebou a potom sa to znova zmení, samozrejme. Je to s tou žirafou úplně nevyšlo, ty vole. Jsi Noé. A ty seš muž s nákupní držkou.
Takže žirafa, Noé a muž státník, super. Povedzte, keď ste?